Dobrý večer, milí priatelia. Redaktori zistili, že vraj obezita nevzniká prejedaním sa, ale má vírusový pôvod a to znamená, že sa ňou môžeme nakaziť, napríklad tak ako náchov alebo chrípkou. Pre nás v sedmičke je to v každom prípade dobrá správa, lebo ak je nákazlivá už aj obezita, tak čo potom dobrá nálada. A práve tu by sme my radi šírili priam epidemicky do okolia. Dnes večer v zostave pani Olga Solbeková. A pán Milan Lasica. Milan Majkovič. Marian Leško. Marian Dajber. A Doris Farkas. Ten vírus, ktorý spôsobuje obezitu, sa volá hlad. Predseda KDH Pavol Hrušovský sa vo Washingtone zúčastnil na 54. národných modlitebných raňajkách. To, čo tam odznelo, mu pripomenulo, aké dôležité je, aby, a teraz citujem, ľudia naozaj uverili, že politiku robíme pre nich a nie pre seba. Po návrate predsedu Hrušovského z Ameriky odišlo KDH z vládnej koalície, lebo SDK odmietlo vo vláde prerokovať a schváliť zmluvu o výhrade svedomia. Tak aspoň vieme, aký stravovací režim majú naši politici, teda v tomto prípade pán Hrušovský. Tak modlitebné raňajky vo Washingtone, potom ľahký obed o 5 minút 12 s pánom Mečiarom a nakoniec posledná večera s pánom Dzurindom. Myslím si, že dôležité je to posolstvo pána Hrušovského. Inak mu závidím, že už 54-krát sa naraňajkoval vo Washingtone. Ale on hovorí, že ide o to, aby ľudia uverili, že politiku robíme pre nich. Takže je úplne jasné, že je to otázka viery. Ale modlitba je duchovná potrava. K tomu môže byť taká príloha. Zákon o protikomunistickom odboji, s ktorým prišiel poslanec Ivan Šimko, nahneval všetkých komunistov. Najviac ale Ivana Hoptu, zakladateľa strany Úsvit, úžasný názov Úsvit, ktorý o návrhu povedal, hlasovať za tento zákon znamená odsúdiť socializmus. Pán Šimko, to, čo ste vy predložili, to už nie je o politike, to je už o diagnóze. Len chorí ľudia môžu označiť za zločinecký ten systém, ktorý z nich urobil človeka. Nič humornejšie už ako pán Hopta nedokážem povedať. Takže... Poďme vážne. Pokúsim sa povedať vážne. Teraz som dočítala knihu istého amerického spisovateľa Roberta Harrisa, ktorý píše o komunizme v Sovietskom zväze a mráz mi chodil po chrbte. 40 miliónov povraždených ľudí, popresťahovávané národy, pokradnuté majetky. A čo u nás, však u nás 100 tisíce ľudí strádalo, umieralo v Jachimove, vo väzniciach nevinní ľudia, strieľali ich na hraniciach. V jednom má pán Hopta pravdu, že to, čo povedal, to už nie je o politike, ale o diagnóze. Ten komunizmus mal veľa spoločného tiež s vierou, čím nechcem podozrieť Mikloška, ale kedysi slovenský básnik Lajčiak napísal takú veľmi angažovanú báseň v 50. rokoch, ktorej som si zapamätal štvor veršie. Milujem lány úrodou ševeliace, družstevné polia bez medzí, spoločné klasy rastú zo spoločnej práce. Kto neuveril, uveril. Hoptu by som tiež zarecitoval nejaké verše, keď som chodil ešte na základnú školu, tak sme dostali na úlohu, na prvom stupne niekedy, aby sme si vymysleli básničku o vlasti. A každý
vymýšľal básničko pracujúcich, ja som sa nechal ovplyvniť a tá básnička mňa vyzerala takto, že každý správny súdruh vie opraviť sústruh. Ten, kto krásne pole ore, ten vie chodiť na traktore. A pretože som bol z hereckej rodiny, tak som ešte rýchlo dopísal, ja si kúpim dve vlečky, budem voziť herečku. Obdivujem, že to napíše, že to zloží, vymyslí, je úžas, až sa to naučí. Takú hovadinu, no. Návrh, aby na Slovensku boli možné rozvody dohodou, neprešiel v parlamente ani na druhý pokus. Manželia tak teda nedostanú možnosť, že keď sa dohodnú na rozvode, na majetkovom vyrovnaní a na všetkom ostatnom, tak ich súd bez ďalších otázok rozvedie. Sudcovia budú teda aj naďalej zisťovať, či je manželstvo rozvrátené, čo bolo príčinou rozvratu a až potom manželov rozvedú. Väčšina poslancov je istá vraj, že zjednodušenie rozvodov by prudko zvýšilo ich počet. To je všetko hlboký omyl toto, pretože konečne si treba jasne povedať, že netreba zjednodušovať rozvody, ale sťažovať sobáše. Veď oženiť sa je ľahšie, ako urobiť si vodičský preukaz. Normálne idete na radnicu s nejakou, tak to chytíte na ulici a hneď vás odaj. No čo to je? Ako to môže dopadnúť? Mali by klásť pred tých, ktorí sa chcú zobrať, nezvládnutelné. Ženich mal by postaviť kilometer diaľnice. To trvá takých 10 rokov u nás. A potom, nech sa páči. Kým ona čaká tam, potom kilometri, ona už pripravená. 10 rokov musí vydržať. No tak, ale potom už to manželstvo má nejaký zmysel. Verná by mu mala byť, to je riadny trest. No však, na diaľnici je ťažké byť verná. Komplikovanie tých sobášov a nejaké ústavia, nemyslím na legislatívu, tam by sa to dalo vybaviť proste výhradu svedomia kňaz, ja ich nezasobášim, prikážem mu kadeha, vybavím. Ale predstavte si, že niekto bude ako ten Omar tam makať niekde na hrade, baby boli kedysi iné, dneska už by ďalej, čakal by si. Tak keby všetci boli na diaľnici, čo by sa... Taká baba by ho pokojne išla s iným, ale ty si zadala, nie? A čo ten tu? A čo bych chopec tu? Neviem, či by... Tak by to bolo, no. Ešte 65 dní máme my... Ešte 65 dní máme my, občania Slovenskej republiky, na to, aby sme beztrestne odovzdali nelegálne držanú zbraň, čím by sme využili amnestiu, ktorú nám parlament láskavo udelil ešte minulého roku. Príklad, ako treba využiť zbraňovú amnestiu, nám dáva istý pán, ktorý už policii odovzdal 55 strelných zbraní, ale aj občan, ktorý priniesol na policajnú stanicu svoju súkromnú protitankovú strelu. Mal doma. To no. Fakt na tým rozmýšľam, ako sa môže protitanková strela dostať do súkromnej držby. To je... Strela Panzerfaust. No. A to je, oni to vyhlásili tú amnestiu preto, lebo potom tie zbrane študujú, že čím s nimi nebolo spôsobené nejaké chovanie presne. Rozruch. No ale keď použiješ Panzerfaust, tak to myslím, že zase máme pravdelné, to by každý ale to nie je nejaký hrdina, že odovzdá pancerovú pes prebáže, tak to on odovzdá preto, že proste si myslel, ale už roky nešiel po ulici nejaký tank, jasne, nie? Musel by volať rozruch, áno. Na čom je toto doba? Nebude roky v okne sedieť, ak sprostuje, že zima, nie? Odovzdám. Dobre, roky takto. Však aj takto určite odovzdával, tak mu to aj ostal z vieru. Ich to zima, vieš o to železo. Národňu, súkromná, pancerová, pretože majú on to. Nie to znárodňovanie, keď súkromný majetok, pozor. No, ja som nebola na vojenčine, ale... Prečo? Máš modrú knižku? Modrú knižku. Pretože som koptala. Ale viem, čo... No to si pripomínala samopal, to je dobré.
viem, čo sa skladá. Maloráška, vzor 56. Je to hlaveň, muška, cieľnik, záver, pažba, spúšť, kovanie, popruch. A keďže nemám... Teda. Ty nie, že na vojne, ty by si mala byť v generálnom štábe. Povedať, že nemám celú malorážku, ale aspoň tú spúšť by som rada odovzdala. Náboj si zabudla. Pakaj, to není vzťah ľudí. Voľa, kedy to bol taký ako dôvernejší. Ľudia nepúšťali zbraň z rúk, nie že by ešte nosili, odovzdávali na úrady svoju vlastnú zbraň. Ja sa, určite sa pamätáte na, tú, na ten slávny český román z toho vojenského prostredia, kde jeden veliaci dôstojník prišiel urobiť inšpekciu, zistiť, ako si vojaček plní povinnosti na stráži a prichytil ho tam inflagranty a potom vyhotovil, vykonal, jak sa hovorí na vojne, vykonal úradný zápis, v ktorom stálo, že vojak ten a ten na stráži súložil 100 postojačky. Bodka a potom poľahčujúca okolnosť, zbraň po celý čas nepustil z ruky. Ja ti poviem, ako sa dá získať zbraň, keď som bol ešte študent. Ja som ako sa dá postojať. Nebudem prezrať. Ale keď sme boli ešte študenti na VŠMU, tak sa možno pamätal, som bol vyslaný do Leningradu na veľkú sovietskú 5-dňovú medzinárodnú recitačnú súťaž. Za Československo. Sprevádzala ma jezista pani profesorka umeleckého prednesu. A keďže som recitoval pomedzi tých 1500 súťažiacich ako 7, tak som mal potom voľno. Tak som chodil aj s pani profesorskou po pamiatkách a išli sme z Ermitáže po nábreží Nevy a vtedy ma zastavil taký mladý človek, Rus, spýtal sa, či hovorím po rusky a či môžem na minútočku, tak som išiel trošku na bok a ma, slušaj, mám prekladať? Počúvaj. Nenúžno prevadiť. Slušaj, nepravdáš ženu? Ako ženu? Je tu. Na, pani M. A ja hovorím, ale to nemôžem. Takže nie, že dobre zaplatím, nie, že nepredám. Počemu? Je to moja učiteľnica. O, učiteľnica, poňal, prosti. Podaždi. Ty, amerikanské ruži nekúpiš? Vyťahol spod bundy normálny bubienkový revolver. Ja som sa zlákol, to si myslel, že ide do tuhého. Ale nie, nekúpnu. Nie, počemu? Dám lacno. Nie, nekúpilu. Nie? No počemu? U mňa jest. On pa, oh, yes, fine, okay, bye. Prešiel na angličtinu. Nechal ma tak. No, keby som bol vymenil pani profesorku M za zbran, tak teraz mám čo odozvieť. Mne aj tak došlo, že ten, čo odovzdal tých 50. zbraní, to bol zrejme nejaký vedúci muničného skladu, ktorý sa takto pomstil vlastným kasárňom. Pred pár rokmi bola správa v novinách, že v Moskve na trhu policajt u jednej trhovkyne objavil, že mala košík, tam mala vajíčka a pod tými vajíčkami mala granáty. A on sa jej spýtal, že prečo tam má tie granáty a ona povedala, také sú časy. Mám čo odovzdať, lebo možno si ešte tak, ktorý pamätáte, ja som v Lani, Marian, ešte na priamu výzvu pána Kaliňanka, myslím, že to on priamo vtedy vyzýval, odovzdala jednu zo svojich zbraní, som odovzdala podprsenku, možno si to pamätáte. Ja, teraz si by sa zišla na uši tej zime. Týchto mrazov. Nedám, a ja ju tak nosím. To je zbraň? Podprsenka? To si nevieš. Ja ešte v živote nezranila. Ale preto som sa len dala ešte takú malú námahu a prešla som našou pivnicou, či niečo teda nenájdem a našla som teda zbraň a ja ju teda aj odovzdám. Gačky, viem. Nie. Toto je prosím pekne Bratova hruškovica z roku 1995, o ktorej on tvrdí, že by zabila aj vola. Vidím, že je z nej odpite, takže brat je v poriadku. Drží sa, aj keď už isté problémy. Zle vidí.
dôchodkyňa presvedčila mladého lupiča, ktorý chcel s nožom v ruke obrať o peňaženku, aby od svojho úmyslu upustil. 84-ročná pani ho presvedčila kopancom do rozkroku, po ktorom sa zmohol už iba na útek. Prepadnutá dôchodkyňa neutrpela nejaké zranenie, o zdravotnom stave útočníka nie sú, máme žiadne podrobnosti. Ja neverím tejto správe, po kopanci do rozkroku, aby niekto sa zmohol na útek. Ale že ona neutrpela nejaké zranenie, že koľký z nás by utrpeli zranenie len z toho, že tak vysoko musia dvihnúť nohu. A že si ešte v tom vysokom veku pamätala, kde má kopnúť. To asi vyplýva, že on klačal a prosil ju o tú pôde. Že už človek takto dopadne. Ale ľudia vo vysokom veku naozaj vedia úžasne prekvapiť. Veď si len vezmeme, že napríklad Lomidrevová mama Lomidreva porodila, keď mala 97 rokov, jeho otec má 110 a to ešte 25 rokov dojčila. A potom ešte, keď mala 110, tak prorodila Lomidreva. Ale to nie je pravda. Ale je to tak. Áno, ale Lomidreva už má 30, pozor. Napríklad, keď sa mama Milana Sladká blížila k 90-ke, tak sestra Milanova zatelefonovala do Mníchova, že mama sa necíti dobre, aby okamžite prišiel, tak hneď sa do lietadlo prišiel. Dvere na dome boli otvorené, tak už si predstavoval, že sa stalo naozaj to najhoršie. A prišiel do izby, pri okne bol pristavený stôl, na stole bola stolička, na stoličke stála Milanova mama a vešala záclony. Takže naozaj starý človek dokáže, však verili by ste, ja ešte dnes viem variť. To je fakt neuveriteľné. To potom musíte jesť. A tú stoličku potom, keď sa niekto vešia, treba podkopnúť. Záclony vešala. Ja sa začínam normálne tešiť na ten vek 84 rokov, lebo zrejme vtedy... Ani sa nenaznáte. Zrejme tak vtedy prichádzajú také ako nové nápady. Kedy prídu? V 84. To som načekal. Ja som nedávno čítal, dostal do rúk knihu jedného chlapika, volá sa George Banks, a ten ju napísal ako 84 ročný. A žartuje na tému svojho veku. On napísal v tej knihe, že ja keď som bol mladý, tak to už je tak dávno, že mŕtve more vtedy ešte žilo. Podobný prípad, nemám veľmi rád také tie tzv. Originálne pohľadnice, čo sa posielajú k narodeninám s originálnymi vtipnými vetičkami, ale jednu som raz zahraničí našiel úžasnú. Stálo na nej: si už taký starý, že keď vychádza z múzea, zapne sa poplašne za nej. Čiže dobrý nápad, jednu pani vraj okradli, vytrhli jej, taký mladý jej vytrhol k nej kabelku, jej vytrhol a ona za ním zarevala a znásilniť nič a on ju pak položil a ušiel. Islamské krajiny sa hnevajú na európske vlády od Dánska až po Slovensko, že nepotrestali noviny, ktoré uverejnili karikatúry proroka Mohameda. Vysvetlenie, že noviny sú v Európe nezávislé a vlády ich za karikatúry nemôžu trestať, považujú za trápnu výhovorku, ktorej žiadny pravoverný moslim nemôže uveriť. V arabskom svete sa už len spodobenie proroka trestá ukameňovaním, čo sa dáva za karikatúry. Islamské právo pochádzajúce od Mohameda nekonkretizuje, ale zrejme preto, že prorok s niečím takým vôbec ani nerátal. No to, čo splatí o tamojších prorokov, nemusí platiť u nás. Povedzte sa, dávnejšie u nás, kto si prorokoval, tie dvojnásobné platy ukameňovali. Neposkytol som teraz návod. Ale modli sa. Áno, tí Dáni, oni sú trošku bezstarostní, že tieto karikatúry uverejnili. Oni si myslia, že to spravia len tak Dínom Dánom a že sa im to prepečie. Neprepečie sa im, ale na druhej strane môžu si gratulovať, že neskarikovali nášho Janošika, lebo mohli dopadnúť oveľa horšie. Ja to zase považujem za takú prvú lastovičku snahy porozumieť si. To je, my máme medzi sebou strašne priepastné
rozdiely a my si navzájom nerozumieme. My jeden druhého nevieme chápať, že čo tomu druhému vadí. No Dáni nepochopili, že sa to nesmie, títo sa strašne hnevajú. To je taká prvá lastovička a snaha porozumieť si. To bude veľmi dobrá cesta smerom k globalizácii. No, zo pár pokusov už urobili v New Yorku, v Madride a v Londýne, tak to bude Marianko prebať. To bol pokus vážne, aby sme si porozumeli. Aby sme im všetci rozumeli, o čo im vlastne ide. Takýto pokus o samovraždu, o tom sníva Jano Strasser, ktorý raz by rád zažil takýto príklad odvahy, že v Čerchovej to si vyskočí na stôl v krčme a zreve, tak ja vám řeknu, jak to bylo. Jiří Janošík byl maďarský žid. Tak to, že noviny sú nezávislé, nemôžu pochopiť títo islamisti. Ani komunisti to nechápali, mimochodom. Ale treba povedať, že tak je to možno, samozrejme, otázka slušnosti, či sa chcete dotknúť viery niekoho tým, že skarikujete proroka. Na druhej strane treba povedať na našu obranu, že humor ešte nikdy nikoho nezabil. V posledných dňoch sa o tých karikatúrach naozaj veľa hovorilo, aj popísalo vo všetkých médiách a moja mama 84 ročná, zhodou okolností. Dobrý ročník. 84 ročná, ju mrzelo, že ju nevidela tú karikatúru konkrétne nikde, tak si to nevedela celkom ako predstaviť a myslím, že predvčerom to bolo v televíznych novinách, tam ukázali teda tú karikatúru proroka Mohameda a ja hovorím, mami, no pozri sa, to je ono, to je on, to je ten prorok Mohameda, ona tak horšie vidí, tak prižmúrila oči a povedala, no bože, pierko má za klobúkom. Tam tá rozbuška, no. Taliansky premiér Silvio Berlusconi porušil svoj predvolebný sľub už pred voľbami. Keď populárny televízny kazateľ na mítingu s voličmi chválil jeho pevný charakter, tak sa mu premiér poďakoval a vyhlásil, citujem, sľubujem, že odteraz budem počas 2 mesiacov žiť v absolútnej sexuálnej abstinencii. Po troch dňoch sa Berlusconi priznal, že veru neabstinuje, vraj to, čo na mítingu povedal, nebol sľub, ale iba žart. Ja ho chápem, ja tiež som podobnom veku ako on, takže viem, o čom hovorím, ale jednoducho, čo sa týka sexu, v tomto veku sľub a žart majú veľmi blízko. No ja si myslím, že on sa je len chvástce. Teda, podľa mňa abstinuje dodnes. Však sa stačí na ňo pozrieť. Tie tri dni, že len po troch dňoch už zase začal fungovať, tak to je určite iba žart. Tá činnosť, to sa po taliansky volá neabstinovanie. V taliansku potom neznásilňuje, ale zneabstinovanie. Tá chudera taká postihnutá žena tieto tri karabinierom ani nevysvetlil. Mi sa páčil jeden taliansky spisovateľ, ktorý povedal, že už sa to vzilo ako termín berlusconiť. Že keď niekto niečo povie, a o 3 dní všetkým vysvetlím, že to, čo povedal, nepovedal, lebo v skutočnosti žartoval, tak on to nazýva berluskoniť. Tak ja si myslím, že... Tak sa to berluskonizácia existuje. Aj... Áno, veďže tak je inšpiratívne, že prestaň dzurindiť. Keď niekto 50 krát rozpráva to isté a tvári sa pri tom, že to práve vymyslel, tak to je dzurindiť. Alebo prestaň fícať. Fícovina. Keď vám niekto hovorí, vyslovene blúdi len preto, lebo si myslí, že to chcete počuť. A to už nehovorím, čo by znamenalo mičiariť. To by sme tu mohli ešte pohľadiť. No najmä tá koncovka. Berlusconi povedal po tých troch dňoch, že už neabstinuje a že je to nebol sľub, ale iba žart. A jeho pani Berlusconiová povedala, že žartoval aj vtedy, keď povedal toto. No ja len tak na okraj, a konkrétne teda pánovi premiérovi, pán Dzurinda, blížia sa voľby, pozor na sľuby. Radšej dvakrát teda ten sex ako dvojnásobné platy. Pozor na sľuby.
Janku. Je to tak. Najväčšia zábava je na Bereši. Keby ste vedeli, čo si tam človek už je tráži. Na tom Bereši si dnes vňaš. Poleží na tom Bereši. Bereši Specialista. Prečo je na Slovensku tak dobre? O to už len bola veľká sranda. A jeden raz. No, nie, nie. No, ešte po obdobnú hádzu. Milostivá pani pochopila. Bereš vo štvrtok o 20. na Markíze. Aj toto bahno je vraj omádzujúce. Všimli si to, môj starý? A to akože tu už nikto nič negarantuje? Naopak, využite produkty garantovaného sporenia. Teraz zaistený vklad s 5-ročným výnosom do 30%. Navyše šancu vyhrať jeden z 10 LCD televízorov. Slovenská sporiteľňa, vaša banka. Pokračujte ďalej, oplatí sa to. Veď ako verný zákazník dostanete v Orange pri predĺžení zmluvy viac. Môžete si vybrať zo 4 skvelých ponúk spolu s telefónmi za lepšie ceny. Aj preto je dobré byť Orange. Tu pri Stredozemnom mori som našla tajomstvo krásnej pokožky. Olivy. Olivové mlieko je teraz aj v novom sprchovom kréme Palmolive s novou, bohato zbohčujúcou receptúrou, ktorá dodá vašej pokožke neuveriteľnú jemnosť. Nový sprchový krém Palmolive s olivovým mliekom. Pre každodennú hydratáciu vašej pokožky. Kúpte si jeden z výrobkov Palmolive s olivovým mliekom plus jeden akýkoľvek výrobok Palmolive, pošlite SMS a vyhrajte zájazd do Toskánska a ďalšie ceny. Nájdite Toskánsko vo fľaši. Septolete Plus odstraňuje príčiny infekcie a zbavuje bolesti v hrdle. Oslobodte sa od bolesti, ktorá vám sťahuje hrdlo. Septolete. Keď zaútočia mikróby, útočte späť. Eurotelevízia. Všetko zo sveta televízie. Andymu Krausovi chýba smiech. Moderátori pod palbou kritiky. Adela Piso a Bruno na plagáte. Plus druhá šanca získať DVD Hriešný tanec. Neprepínajte na slepo. Čítajte Eurotelevíziu. Zvláštnym agentom Calgony 4 v 1. Nová úloha pre vás. Máme tu dodatočné leštenie po umytí v umývačke riadu. Skoncujte s tou zbytočnou prácou. Problémom sú málo účinné tablety. Použite všetky svoje tajné zbrane a oslobodte ju od drhnutia a leštenia navyše. Aktivujte funkciu Powerball. A teraz funkciu ochrany skla. Chcem vidieť len žiarivo lesklý riad. Skvelá práca. Calgony 4 v 1. Oslobodte sa od umývania riadu. Nové disco popras! Zahryzni sa do karamelu a natiahni si jazdu! Karamela, čokoláda v dvoch sušenkách. Nové disco poprask. Praskni s ľudou. Opávia. Zamestnanci pozor, čas ročného zúčtovania dane sa blíži. Treba o zamestnávateľa požiadať, alebo vám ho dá automaticky. Dokedy vám štát musí vrátiť preplatok na daní? Dokedy musíte zaplatiť nedoplatok? Komu môže zamestnávateľ urobiť ročné zúčtovanie a kto si musí podať daňové priznanie sám? Čítajte zajtra v denníku ZME. Zážitok. Včera ráno som si dal svoju poslednú cigaretu. A hneď potom som si nalepil prvú náplasť Nikvitín CQ. No, uvidíme. Stále nefajčím. Už celých 7 dní. Nikvitín CQ mi pomáha zbaviť sa tej strašnej chuti na cigaretu. Zapálil by som si, ale už nemusím. Skrátka nemusím. Náplasť s unikátnou membránou, ktorá zaisťuje postupný prísun nikotínu 24 hodín denne. Spolu s vašou vôľou vám pomáha prestať fajčiť aj ráno po prebudení. Nikvitín CQ. Nech sa pustíte do čohokoľvek. Flóra obsahuje polinenasýtené mastné kyseliny omega 3 a 6 a kyselinu listovú, ktoré chránia vaše cievy a prispievajú ku znižovaniu hladiny cholesterolu. Všetko potom prúdi tak, ako má a vaše srdce zostáva šťastné. Udržujte rytmus.
A teraz nová flóra, obohatená vlákninou. Uži si dvojnásobok aj ty. Doby si Easy najmenej za tisícku a dostaneš až dvojnásobný kredit. Len z Easy od T-Mobile. Dobre si ju prezrite. Ešte o nej budete počuť. Všade platí karta. Každý má na výber. Telefóny Nokia s fotoaparátom za svetové ceny potešia aj náročný. Vyberte si aj vy zo širokej ponuky T-Mobile. No ja len tak na okraj, a konkrétne teda pánovi premiérovi, pán Dzurinda, blížia sa voľby, pozor na sľuby. Radšej dvakrát teda ten sex ako dvojnásobné platy. Pozor na sľuby. Ale si mu dala. Zlakol sa na smrť, to je isté. Časopis Playboy známy na celom svete obrázkami vylečených slečien a článkami o milostných potešeniach má vychádzať už aj v Indii, ale s niekoľkými zmenami. A je to fakt úžasné, teda aby mal v indickej prudernej spoločnosti úspech, nebude obsahovať žiadnu nahotu ani frivolné články o sexe. Jeho vydavatelia dokonca zvažujú aj to, či namiesto názvu Playboy nepoužijú nejaký iný, menej odpudzujúci. To je ale toto čudné teda, že vraj pruderná spoločnosť indická, tí čo vymysleli Kama Sutra. Čo sa pretvaruje? No. Čo sa pretvaruje? Ty nepohnú v Indii, to aj pamätám, že už si uvažovali o tom, na celom to... svete ľudia utrpeli toľko úrazov, keď to skúšali. Rusi uvažovali o tom, že to priblížia domorodému obyvateľstvu, chceli to tiež, keď zaviedli Playboy, že to prelodia, že skúšali, že miesto Playboy, igraj malčík. My, čo sme žili za prúderného socializmu, tak si pamätáme, ako to bolo. V 60-tých rokoch bol, lebo predtým bol ani Playboy nebol, dokonca ani striptease nebol. V 60-tých rokoch bol taký trošku odmek a presne v 68. v hoteli Perugia robili striptease. Ľudia sa šli pozabíjať, aby to videli, tak aj my sme s mojím mužom tam išli a odporúčali sme to spisovateľovi Mináčovi, hovoríme, tam je striptease, choď si to pozrieť, že ten odmek trval krátko a Mináč išiel na ten striptease a keď odtiaľ prišiel, tak hovorí, kam ste ma to poslali? 2 hodiny som sa díval na rumunského kúzelníka. Ale vyzlečeného, ale keď si hovorila, že v tých časoch nič nebolo, tak som si spomenul, že v 87. som bol v Sovietskom sveze a tam už bola perestrojka, tak nosili také všelijaké odznaky a na najpopulárnejšom odznaku bolo napísané v SSSR sexa net. Možno chlapom z Playboyu treba vysvetliť v krajine Kama Sutry, na čo je ten Playboy dobrý, že je to výborná pomôcka. V misionárskej polohe sa dá položiť ten Playboy, preto je aj v Európe a v Amerike tak čítanie, že sa dá za partnernú hlavu položiť a v misionárskej polohe sa dá veľmi dobre z neho čítať. To im treba vysvetliť. Som sa zvlákla, že na jej hlavu rovno. No, alebo na jej hlavu. Vidíte, ale ľahšiu literatúru dá. No, alebo do takej polohy, aby aj ona mohla čítať z druhej strany. To vôbec neviem predstaviť. No, pozri sa. Britská spisovateľka Nora Vincent rok a pol predstierala, že je chlap, lebo chcela napísať zasvetenú knihu o mužoch. Pracovala ako predavač, chodievala s mužmi na pivo, bowling a na futbal a dokonca i za ženami. Vo svojej knihe potom napísala, že život muža vôbec nie je ľahký, lebo nech už sa mu stane čokoľvek, musí potláčať svoje emócie. Ako muž bola Nora šokovaná ženami, s ktorými sa stretávala, citujem, dokázali hovoriť celé hodiny o bezvýznamných detailoch zo svojho života. Počúvať ich bolo strašné, napísala.
No tak takto by sa mali sťažovať sobáše u nás. Že chlapi by pre svadbu museli byť 1,5 roka ako ženy a ženy ako chlapi. No. Možno, že by to dopadlo tak, že potom by si chlapi povedali, že sa nikdy neoženia, že sa radšej vydajú. No ale tak ona musela, keďže išla ako muž medzi mužov, zistiť, a to nenapísala, to mi vadí, že síce muži zadržiavajú emócie, ale mnohé iné veci nezadržiavajú. To by som nadviazal, pretože ak ona s nimi chodila na pivo, vieme dobre, že chlapi chodia potom, a pomerne často, aj na WC, a pri tej mušličke by sa to prevalilo. Ja sa nemusím ani za chlapa prezlikať a mne sa zdôverujú aj ženy, aj chlapi a oveľa zaujímavejšie veci mi rozprávajú ako tieto, na čo sa to vôbec vyzliekala. A ja ešte skutočne neviem prečo, mi ľudia radi ukazujú jazvy po operácii. Aha. Koľko ja som videla hrdiel s vybratými mandlami, to vôbec nespočítate. A raz sme boli na jednej návšteve u takého staršieho pána a ten ma vylákal do kuchyne a chcel mi tam ukázať zlatú žiu. Nejaký zlatokop. Ale ja som ti ukazoval nie kvôli tomu vtedy. Ja som si otvoril webové stránky, ona tu dá sa nájsť aj kniha na webe ako všetko. A nemal som čas to nejak podrobne študovať, ale má celkom zaujímavé postrehy, lebo ako žena prezlečená za muža si všimla to, čo ja treba si dávam, čo som si všimol, už teda všímam tých viac ako 50 rokov. Popisovala, že keď sa išla ako chlap nechať ostrihať, tak ona hovorí, že vždy keď som vyšla ako muž z holictva, vždy som si kladla otázku, a prečo sa ma tam vlastne pýtali, ako chcem byť ostrihaná? Lebo oni sa spýtajú a potom ostrihajú, jak sami. No, ale v takých ľuďoch, čo príliš času otvárajú webové stránky, tak sa aj hovorí, že im webe. Zle rozumeli. Oni hovoria, že... Toto sa ale nemôžem. Zle rozumiem. Nehovoria Bede. Bede nehovorí nikto. Dobre, už to nerozumiem. Ja som to počul minút. Ale už. Každý deň mi to hovorí. No, v tureckej provincii Antalya, obľúbenej to destinácii slovenských turistov, aj teda slovenských turistov, našli miestneho obyvateľa po búrlivej noci vo výklade krajčírskeho salónu. Čo by nebolo až také zlé, ale spal medzi dvoma úplne vyvlečenými krajčírskymi pannami. Pretože na oboch figurínach sa našli stopy po uhryznutí, vášnivý Turek je stíhaný aj za poškodzovanie cudzej veci. Ja nechápem, prečo dávajú do výkladu panny. Keby dali zrelú ženu, možno, že by nepovedli. Vidak, tá žena nepôjde do výkladu. Ale táto destinácia nebude dlho obľúbená u Slovákov. No tak ten Turek chudák má dve baby konečne. Obidve vyzlečené, obidve pánky a obidve drevené. No veď to postihujú, že poškodzovanie cudzej veci a že si chudák o tej krajčírskej hovadiny musel poškodiť aj svoju vec. To nikomu. Ja obdivujem na tom Turkovi, viete čo, ani nie tak ten temperament, ale chrúb, zuby. Lebo keď si popustím ako fantáziu, tak si viem predstaviť, že taká figurina z výkladu sa dá vhodne navrtať a tak ďalej, ale pohrísť. Rozumiete, to musí byť strašne ťažké. Strhal z nich šaty. Ale to, že drevené ženy, chudák, že tam boli, Nemci vraj majú také drevené ženy. Hovorilo sa, že jeden človek zatelefonoval lekárovi a povedal, pán doktor, prosím vás, príďte, mám pocit, že moja žena je mŕtva. A lekár povedal, ako ste na to prišla? Viete čo, no v posteli je taká ako vždy, ale v kuchyni je hora neumytého riadu.
Takže dosť možné, že to neboli figuríny, ale dve Nemky. Ja som si teraz predstavil tú Milanovú poznámku, jak trhá z nej tie šaty, no ona neprotestuje, ty tomu hovoríš nádej. A tak to dopadne aj s tou stranou. No, milí priatelia, prv, než sa dnes s vami definitívne rozlúčime, tak mi ešte dovolte, aby som v mene náš všetký pánovi Lasicovi zablahoželala jeho nedávnemu životnému jubileu. A odrzala mu takýto nedahký darček. Pozor, je to ťažké. Čo to môže? No, rozbaľte to. Zubami, zubami. Ja vám poviem, ale... No, ja budem zatiaľ vysvetľovať, ale pozor, čo je na tej tehle. Pán Lasica, táto tehla je živým v úvodzovkách dôkazom toho, že aj Slováci boli proroci veľkí. Lebo táto tehla pochádza z budovy, v ktorej dnes sídli vaše divadlo. Z tej druhej strany asanovali starú pekáreň a tá pekáreň bola postavená z tehál, kde si murári vylepkali, alebo neviem, vypálili LS. Takže už všetci vedeli, čo tam bude. Je to naozaj originál stará tehla presne z tej budovy. Čiže neostáva nič, neostáva, lenže začať stávať. Prajme vám dobre zdravie, o rok dostanete panel. No, v každom prípade ďakujem svojmu švagrovi Peťovi za to, že mi pomohol získať tento pekný dar pre pána Lasicu. Zdravím a ďakujem vám, milí televízni diváci, že ste nás opäť sledovali a tešíme sa na vás opäť o týždeň. Dovtedy sa máte fajn, dovidenia.